Môžeme? Karpatská, prvá telocvičňa, do ktorej chlapci chodili. Tak tuto všetko začalo. Tu sme sa dve partie, jedna okolo Kyťa a druhá vlastne okolo Dušana Belka a Ľuboša, mňa. Začali stretávať, tu sa to dalo celé dohromady. Karpatská osobitná škola, kde sme v podstate chodievali každú sobotu. Začiatok bol taký, že sme sa poskladali horko ťažko nejakých 20 ľudí z Karpatskej a prihlásili sme sa do súťaže, ktoré vlastne sme ešte ani netušili, jak sa hráva, pravidlá sme nepoznali, to sme sa učili tuto v hale s takzvanými salámami. Prehrali zahambujúco 3-7, ale to bolo na dlho posledná naša prehra. Hovorím v sobotu, pretože domov sme chodili až v nedeľu večer z toho fotbalu. A ako sa s tým kope. Určite sa nesmelo kopať nártom, museli sme to kopať všetko špicom alebo bokom. Čo bolo pre nás ortodoxných fotbalistov, niečo nemyslíte. Bolo to také zaujímavé obdobie, ktoré síce nám možno ani zdravotne nejako nepomohlo, ani kondične potom na fotbal, ale napriek tomu sme hrali dobrý fotbal. Tu bolo 300 topánov a tu bol taký smradek. Tak, toto je na nepoznanie. Boli sme dve partie vlastne, čo sme sa dali dohromady, ako každá jedna hrávala v telocvični, ako bývali tie všelijaké partičky po celej Bratislave. Takto to vyzerá úplne ináč, chlapci, ako to vyzeralo vtedy pred 40. To bolo celé presvetlené, tu boli okná. Na podlahe bol taká zelená hmota, takzvaný Apex. A tak sme sa dali dohromady v telocvični na Karpatskej a hrávali sme fotbal každú sobotu na malé bránky. A tu sme vlastne prišli na ten vynikajúci nápad prihlásiť sa do tej súťaže, lebo sme mali niečo za sebou. Tak všetci s tým súhlasili, alebo skoro všetci. Myslím, že jedine Škrovina bol proti. Keď chodili masy na tie tesné zápasy, dnes výručí dýcha a mladý ti vtiká a žena ti nedá dýchať. Keď partiu stretnem a do lopty kopnem, spomienky ožijú mne. Futbal sme hrali a boli sme mladí a mali sme, trvali sme. Karpatsku vnímam ako súdržnú partiu, ktorá, keď niekoho vybrala medzi seba, musel prejsť veľa prijímačkami, veľa ich aj neprešlo. Začiatky boli v podstate jak začiatky v socialistickom štáte, čiže mali sme tam rôzne prekážky, lebo napríklad v tých telocvičniach bol oficiálny zákaz hrať futbal. Ale boli tam prekážky aj na strane toho, že sme mali rôzne záujmy popri tom. Čiže nebolo ľahké stretávať sa určitý počet ľudí vždy na tých, poviem, tréningoch. Na Karpatsku videlu, ja som svíťom. Aj na Bajkalsku pôjdu s vami. Som mal asi 20 rokov, hrával som veľký futbal za Rapid. Išiel som sa náhodne pozrieť na Dreňovu, bol tam nejaký turnaj, že víťazov líg. Boli tam moji dvaja spoluhráči z Rapidu, bolo ich málo, tých chlapcov, že chod si doniesť tenisky, pod nám pomôcť. A pokiaľ sa pamätám, tak som vyhral kráľa strelcov toho turnaja. Takže takto som sa nejak dostal do futsalu. Samozrejme som dostal od nich ponuku, že postúpili, myslím, že do druhej ligy pod za nás hrať. Niky Gazarek, Miro Pamčo, my sme došli ja, Peter Hormán a všetko druhá liga. Ja a ja. My sme na nás. Ja som neviem, si spomenul, jak sa väčšinou chodili, už keď sme boli na blato. Môj príchod do Karpatskej bol jednoznačný, nakoľko som hrával s Jankom Slavom v spojoch futbal, tak dal mi vedieť, že je tu takýto klub. A teda moja voľba bola jednoznačná. Prišiel som do Karpatskej medzi výbornú partiu chlapcov a futbalistov. V 83. na začiatku roka vyšiel nejaká iniciatíva, to vtedy Lovacký Slezome organizovalo, že niečo urobiť. Ja som to vnímal. Karpatská to bolo pre mňa také oživenie fotbalové, lebo hral som veľký fotbal
a dobrá partia bola, ale nechal som sa nahovoriť Mirom Bukvajom a Leošom, že potrebujeme občas vypomôcť v sálovke. Vyšiel teda v Smene článok, že od 83. majú vzniknúť nejaké, že sa majú dať kluby dohromady, prihlásiť sa, alebo teda tieto partie, že budú sa snažiť to organizovať, tu nejakú takúto súťaž s lenivou loptou. Tak ja som to priniesol teda do telocvične ten článok a chalani hovorili, že teda, že keď chceš, tak to vypíš a môžeme ísť do toho. Tak sme spísali súpisku a prihlásili sme sa teda do súťaže. To bola jedna veľká rarita, že školník sa vždy chodil pozerať na včelu, lebo včela ako umelec chodil tak, že mal z maminho županu mal šnúrku okolo vlasov, to mal ako čelenku a ten sa chodil na ňom smiať, lebo neskutočne ako včela hrával neskutočným štýlom, proste umeleckým. Ja som v podstate nebol taký typ, že za každú cenu, ako bolo treba vyťaziť, lebo v podstate celý ten manšaft bol aj založený v podstate na takom kamarátskom duchu, čiže nehral sa len fotbal, ale boli okrem toho aj iné aktivity, že sme mohli niekam ísť, sa zabaviť, obyčajne vypiť, ale chodilo sa aj na také spoločenské akcie. Dokonca časť, čo sme boli zakladatelia tohto družstva, sme absolvovali jednému druhému každý svadbu. A potom sa už ako začalo tie antistrely dávať, ako to skúšali. 6-krát sami na brankára, vystrelil som Martom, to išlo 2 metre vedľa. Na začiatku sme hrávali na Drieňovej ulici vonku a neskôr sa to prenieslo do telocvične, ako bola Dunajská alebo Drieňov. Kvôli tomu, že to takto pomaly vznikalo, to nebolo nič umelé. To bolo asi po nejakých 10 rokov. Keď začali účinkovať v tom spoločnom ústve, získali sme, pokiaľ si dobre pamätám, 2-krát titul majstra Bratislavy. Ten prvý majstrovský, teda ten prvý titul bol tak smolnatý, tam sme moc toho neukázali, nezískali sme žiadne umiestnenie. V tom druhom nás považovali, sa konal v Bratislave turnaj majstrovstiev Slovenska. My ako víťazi Bratislavy sme boli považovaní za najväčších favoritov. Ani tam to nevyšlo. No a potom sme teda išli do Slovenskej ligy a tam, ako už bolo spomínané, tak nešťastnou zhodou okolností, vzájomnými zápasmi pri rovnakom počte bodov sme skončili na druhom mieste a takže sme titul nezískali slovenský. Ale sme sa s tým zmierili časom. Hovorí stále, že pán inžinier. Však ja som inžinier, mne hovorí kurva cívi. Nultý ročník bol na Drieňovej vonku. Zváne vytáhnutý. Mňa na hre karpatskej vždycky bavilo to, že nešlo mi nikdy o to, kto dá najviac gólov alebo niečo podobné, ale vždy mi išlo o to, aby sme takým pekným, kombinačným, inteligentným spôsobom dávali góly a čo najzložitejšie a tie najjednoduchšie a tým pádom prázdnej brány. Tak to mňa vždy strašne bavilo. Aj môžem povedať aj v nejakých zápasoch, ktoré nám to všetko celkom nevyšli, ale zo pár takýchto akcií ja som sa vždy z toho veľmi tešil. Auta videl som do kabíny. A on mi hovorí, že... Ne, áno, tak pardon, tak cáp, ne? Hovorí, no to mi platí, lebo som vtipný, ne? Čelo, Ferus. 39,5 roka. Športová hala Armicová poprvé. Raz ma Totka vylúčil za nejaké nešportové správanie a potom mi to musel tvrdo vrátiť pri bare. My tým, že sme vyhrali, že sme skončili prvý na majstrovstvách Bratislavy, tak nám bolo automaticky ponúknuté ako účasť v tej prvej lige celoslovenskej. A to už teda bolo naozaj ako súťaž ako naozaj vysokého rangu, lebo tam hrávali bývalí prvoligoví futbalisti, dokonca aj aktívni, aj reprezentanti Slovenska, si pamätám, Kukučka, Luhový, najmä si rýchlo spomenú ešte ďalšie mená. A chodevali sme teda hrávať, myslím, že do Žiliny, do Košíc, do Trnavy, do Piešťan, do Senice.
Hrávalo sa to dvojkolovo a bolo to naozaj na vysokej úrovni. A my sme mali vtedy tak dobrý ten tým, že hrali sme od začiatku po prvé priečky. Mali sme smolu teda nakoniec, skončili sme druhý s rovnakým počtom bodov ako prvé Košice. Mali sme dokonca aj lepšie skóre, ale nejako z hodou okolností sa nám nepodarilo vzájomné zápasy mať lepšie a tým pádom sme skončili tesne druhý. No a vtedy nám ušlo to slávne finále poháre európskych majstrov, lebo vtedy ešte tých súťaží v Európe nebolo tak veľa, tak víťaz automaticky postupoval rovno do tej súťaže a vtedy sa mala ten pohár európskych majstrov konať na Malorke. Toto je dobrý skous, to vyzerá fakt jak skous. Toto keď sa nahrávalo, ne? Áno. Ale pozri sa, Zložil vodiče, Pavuk jediný nemá spotený dres. Z tejto karpatskej najdôležitejšie. Dobrá partia, výborní futbalisti, skvelé zápasy a dobrá atmosféra a teraz už aj tradícia. Tu ešte podaj Kyselinárov. Miro, Pavčo. No. Cigy. Vtedy sa to hodilo. Podovať sa Černákovi. Fialová košela, vieš, vtedy sa to nosilo. Fialová, nie? Brudský? No, aký bol Tučko. No. Tu si bol v najlepších rokoch, aj v najlepších kilách. Sanka bol ten typ hráča, ktorý on chodil na VŠMU, myslím, na hudobnú nejakú fakultu, tak doslova on si vždy po zápase zbalil tú svoju trúbku a odišiel. Takže dlho u nás nevydržal práve kvôli tomuto. Čiže tým chcem povedať, že sme nedávali úplne kontrast na samotný ten športový výkon, ako skôr na tú kvalitu toho kolektívu. Sa nečudujem, že sme nevyhrali. To nepoznáš, alebo čo? Poznám to, ale že takto zväčšené, keď to je, tak hneď pribral zase. To fotku som ešte nikdy nevidel. To je Ani, Arab. Miro Bodnar bol nejaký mladý vtedy. A musel mať takých 17-18 rokov. Počujeme, tu chýba niekto? Podľa mňa nikto, že? Buky bol prvý z mladých, čo mohol hrať. Bol, pomáhal nám vicemajstrovskom, nebol? Až potom? Keď sme boli v tretí, či ako také. Ďuro, tu má koľko Buky rokov? Ja si myslím, že Karpatská je jedno mužstvo, alebo partia chalanov a priateľov, ktorá nemá konkurenciu u nás. To je pre mňa Karpatská. Jano bol prvý, lebo tam máš tú čierno-bielú fotku, tam už je Jano, pozor. Ale ty si mal tie registračky, ty by si mal vedieť. Tu sú registračky. A dokedy sa hral s touto malou loptou? 10 rokov možno aj. Lebo to vtedy bol pero. Ste dávali futbal? To boli časy, čo? Áno. A ty hráš futbal tiež? Super. Dobre. Za Slovan. Dobre. Za koho iné, však za Slovan. Nemáš to zúžiť? Nemalou mierou sa teda o to pričinili aj tí, ktorí by som v tomto dokumente chcel spomenúť, ktorí už nie sú medzi nami. Je to napríklad Dušan Chudý, ktorého sme v podstate prezývali turecký kamionista s malými trenkami. Bol to Miro Pavčo, ktorý v podstate zomrel nedávno a bol nazývaný viac menej edenský tanečník, ale tancoval aj pri futbale. Takže to bola taká zvláštnosť. A bol to aj Tatko Sláva, ktorý v podstate nám hrával s nami do vysokého veku futbal v telocvični a učil nás hlavne tou tvrdosťou a takou nekompromisnosťou v tom futbale aj tým veciam do života. Toto naše poprvé. To bolo v tom športu. To bolo na junácku. My sme mali takú prezývku, naša časť karpatskej Petržalské Báliky. Bola tam taká rivalita medzi Petržalskými Bálikmi a Ružinovskými Bálikmi. Nás brali ako takého hráčov trošku z druhej kategórie, ale keď sme im to v nedeľu večer občas ukázali,
že sme není úplná druhá kategória, tak potom sme stúpli na cene. Sa stalo zo párkrát, že nás bolo málo a dvakrát teda tak málo, že sa nehralo. No a už tretíkrát raz toto hrozilo, keď sme boli v telocvični a zhodou okolností tam prišiel, vôbec nechodieval ani na zápasy, ten náš kamarát, ktorý síce na súpiske bol, ale on ani nehrával, my sme ho tam mali na súpiske ako talizman, lebo bol taký trošku širšie postavy, asi ako ja teraz, možno že aj silnejší. A on mal prezývku, ani nie že prezývku, on sa volal Jozef Hroch. Ja som si myslel 20 rokov, že to je jeho prezývka, on sa tak naozaj volal. A on prišiel nás pozrieť a vtedy sme zistili, že toto je ten štvrtý, ktorý nás zachráni. Mu niekto požičal tenisky, nabehol, teda my sme ten zápas samozrejme prehrali, ale nedostali sme tretiu kontumáciu. Tak vďaky tomuto Dodovi Hrochovi, potom tuším Chuco, alebo kto navrhol tento znak, ktorý doteraz používame. Stále znova Karpatská, hej, hej! Stále znova Karpatská, hej, hej! Dávaš góly, zabavíš sa, ešte ani frajerky neotravovali, nemal som ešte na to čas, takže to boli 80. možno 6. som začal ja, trošku neskôr ako vy otcovia, zakladatelia, ale pre mňa to boli fantastické roky, tie začiatky. A už trošku ma potom mrzelo, že v tom 89. to upadalo, ale tým, že sme doplnili od tých fantastických sálovkárov manšaft, tak sme vlastne za 3 roky sa dostali na prvé miesto v Bratislave a v zásade skoro aj na Slovensku. Porážali sme majstrov Československa Senicu v pamätnom zápase, kde sme vyhrávali 5-0 a Seničani kúkali na to, že čo sa tam deje. Takže to boli pre mňa, Karpatská je také množstvo zážitkov, že ani jeden film by nestačil na to. Anabáza by sa dalo povedať, pokračovala ešte tých, neviem koľko, 20 rokov, alebo jak bolo spomenuté, dokonca až k tým najvyšším priečkam sa to potom dotiahlo. Ale to už bola generácia mladšia, v podstate, lebo a hlavne aj takí prišli hrávať fotbal, ktorí súťažne hrávali fotbal. My sme začínali v podstate všetci aj ako amatéri, ktorí hrali viac menej uličný fotbal, okrem nášho kapitána, ktorý hrával, a potom neskôr jeho brat tiež súťažne hrával. Ale ostatní sme boli vychovaní ulicou. To bolo možno zaujímavé aj tým, že sme to tak ďaleko dotiahli. Napíš to, Češi to lepšie povedať, divoké 90. Prišiel až do 40? Však sa pýtam, či až do 40. Ne, došiel ešte predtým. Lebo tuto vyzerá, že už tu je a to ešte nie je 40 asi. No, jasné. Vieš čo, on ešte nejaké 2-3 roky aj s tým kapitánom hrali normálne u nás. Tá situácia bola taká, že sme boli s Ivanom s rovnakým počtom pred záverečným dvojzápasom v Považskej Bystrici. Sme mali rovnaký počet strelených gólov, aspoň teda štatistiky to tak ukazovali oficiálne, teda novinové, teda žurnalistické štatistiky. No a keď sme nešťastne remizovali ten prvý zápas a vedeli sme, že už nebudeme majstri Slovenska, tak v tom zápase sme nedali ani Ivan, ani ja gól. Tak pred posledným zápasom s Považskej Bystricou sme si dali takú dohodu, že teda jeden aj druhý strelíme rovnako gólov. To sa aj stalo, myslím si, že sme strelili teraz neviem, či po 2 góly, po 3 góly. No a to záverečné hodnotenie potom vyšlo tak, že ja som mal 33 gólov, no a Ivan mal žiaľ 32 gólov. No, takto sme to nechali, nemalo to nejak asi zmysel riešiť. Ivan to možno trošku ťažšie niesol, ale sú aj dôležitejšie veci v živote takže bolo to také úsmevné svojím spôsobom. Áno, v tom balóňaku, áno. A ten predĺžený. Nemáte kila, ale 90 Počúvaj, toto si tiež odpad, toto vyvá, to sú divoké 90-ky. Stále chcel platiť niečo, čo mu hovorili, že nepláť a furt vyťahol peniaze. Tak aj tuto je má vyťahnutú. A daj si to upraviť, aby to bolo farebnejšie. To si pamätáš, toto je to okno v tej chôdnici? Si tam vonku pred ním sedel, keď si povedal Olge, keď si odpovedal, že si
Prečo je červený? Máš taký brontový nos. Tam von z druhej strany. Neokúňal som sa, vieš. Som veľmi rád teda, že tí mladí sa toho chytajú generácia po generácii a že si to odovzdávajú navzájom a vlastne aj tento dokument robíme kvôli tomu, aby sme vlastne odkázali im, že jak to v podstate sme budovali a na akých princípoch. Ty si dal 88 20 gólov, jak ja. A v škole si nebol pokal? Trihovať na nás. Zuzka z X. Ja povedal, že nemal som na videu. Toto bol Ja mám dole v pivnici ešte jeden pohár. najslavnejší prvý strelec, Leoš. Vybereme tu najslavnejšiu fotku. Žena si mohla teba vybrať. Janči vľavo dole, Toto by bola... brat s pohárom. Toto by bola... To bolo o pohár západoslovenských tlačiarní, nie? To bola posledná fotka tisícročia, pamätáte si? Že tie generácie sú prepojené a si myslím, že to ako prináša všetkým ako osocha. A takisto mladí sa starajú teraz o nás, musím Igora Kuca vyzdvihnúť aj s Janoslavom, že stále sme v kontakte, našli sme si iný šport, chodíme hravať golf, takže, ale oni sú tí, ktorí v podstate to iniciujú, lebo poviem rovno, sme lenivší a lenivší. Dojma, majster Bratislavy. V čase, musím to byť tam, kde je on. Aha, toto. prehadili parkety na šipelke. Majster Bratislavy. Ukáž. To je pohár. Začali sme v decembri 92 a skončilo to v januári 93. Posledný turnaj 4-1, slovenská rozprávka. Dostala na frag a išli sme oslavovať. Najlepší salúkar forever, len nikto na to nedošiel nikdy. A odmietol reprezentovať. To je Dálna. Tá hymna, čo sa objaví o filme, no. Toto je Katka Faktorová. Ktorá? Aha. Ešte som dal, tak toto je Katka a toto je Včelová. A to je Sára. A toto je Sárka. Neviem, koľko mám Včelová. Ne je včelové toto. To je Včelová. To je Včelová. To je Včelová. Tiež tam bola aj Veľa Andrej. detí nemajú. Výborný strelec Igor Faktor. A jeden z najlepších hráčov Ligy Kříž. No, a je to sponzorov. Tu sú teda najväčší sponzori. Body Karpatská, Hornex Bratislava a Libero Slovakia. To bol ten večer. Toto bolo video, vieš, aké to bolo dobre. Výborné. Obidva sme boli To bolo podľa mňa mimoriadne dobré. Tieto fotky sú v kronike, ale tieto už nie sú to už. Lebo synovia pokračovateľia povedali, že oni kroniku písať nebudú, lebo všetko je dneska v digitálnej podobe. No tak vtedy to ešte neboli manželky, ktoré to mali ako nejako vnímať, ale boli to frajerky. Ale to bolo už tak zabehnuté v podstate s tým našim fotbalom, že tam sa nedalo proti tomu nič namietať, pretože oni došli do toho zabehnutého kolobehu, takže tam viac menej na výber nemali. A myslím si, že dokonca boli natoľko tolerantné, že ani jedna, myslím z tých vtedajších frajerok, neskorších manželiek, myslím si, že nezatrhla toto naše hobby športové, ktoré sme absolvovali, hovorím, potom dlhé roky. Andrej, zastav si! Inak akože je to krásne, ako myšlienka je úžasná. Pokiaľ boli malé deti, bolo to fajn. Tak, ale chlapi sú chlapi, keď sa dajú dokopy, tak ono sa to trochu zvrhne, čo je na škodu. Ale ako myšlienka bola úžasná. Ono to chce vyšperkovať a ja verím, že sa vám to na staré kolena podarí. Kuca na druhu! Daj Ďurovi! Daj Ďurovi! Obroti! Bolo to fajn, lebo vždy, keď prišiel taký šťastný, tak a povedal, keď prehral, povedal, že vyhrali sme. Daj ty si... Nebola
Boli sme spolu na lyžovačkách, na nejakých letných dovolenkách, takže okrem toho, že sme boli my, alebo sme mávali aj plesy, alebo nejaké stretnutia aj s manželkami, takže sme vlastne nejakým spôsobom do toho zatiahli už aj vtedy rodiny, aj naše decká už k tomu pričuchli. Ja som chodeval so synom, s Ďurom na fotbal, aj ostatní už potom tam ťahali decká a vlastne tak to nejak vzniklo, že tá chémia tam naozaj tak fungovala, že to vlastne prerastalo plynule. Prichádzali potom mladší, Igor Faktor, Janko, Milan. Musíš niečo vydržať, keď hráš za Karpatsko. Dobre, Janko. Dobre, ideš aj ty? Tým, že som mala futbalistu od začiatku, tak som bola na to zvyknutá. Takže pre mňa víkendy sa točili okolo futbalu, keď bol Rišo malý, tak sa točili okolo jeho futbalu. A nejak som na to zvyknutá, takže nemala som s tým problém. Skôr teraz mám problém, keď je doma. Mali sme takú zaujímavosť, že o každom novom hráčovi sme, ako si ešte predtým, keď sme ho priviedli niekoho do partie, tak sme viedli takú debatu a dá sa povedať také nejaké hlasovanie a u každého musel prejsť ten hráč. To znamená, že vlastne jednohlasne a to už dávalo takú záruku, že naozaj vyhovuje každému a veru, že to takto aj prebiehalo. Tak si myslím, že už to bol taký prvý filter, že sa vybrali správni ľudia, ktorí vlastne doteraz spolu chodíme na rôzne akcie. Ten futbal už tak ani nehrávame, ale proste to, že sme tak spolu, to ostalo. A teda tí najmladší z nás, Mladá Karpatská, tí ešte hrávajú doteraz. Tá Karpatská je zaujímavá tým, že takou prirodzenou, peknou selekciou prichádzali a odchádzali ľudia a ostalo naozaj po tých 40 rokoch také jadro, ktoré má silu možno väčšiu ako niekedy rodinné puto. Prečo Karpatská tak dlho vydržala, teda 40 rokov, je to naozaj úctyhodná doba. A ja si myslím, že je to preto, že sme boli fakt dobrá partia. Občas zlé jazyky hovorí, že v Karpatskej sme sa sem tam ľúbili aj pobiť, no tak áno, keď sme cítili krivdu, tak sem tam sme si aj trošku vyšli na supera, ale nakoniec na to spomíname s úsmevom, neboli tam žiadne ubliženia na zdraví, proste bolo to len také hašterenie naše. Karpatská, samozrejme, to je už teraz značka, ktorá sa nedá kúpiť a dúfam, že bude trvať čo najdlhšie. Že naozaj je to veľmi pekne poskladané, vygenerované a som veľmi rád, že aj naši synovia pokračujú v tej tradícii. Jazvečík mal 35 kg a že opustený mláďata jazvečík... Môj najväčší zážitok z Karpatskej je jednoznačne fenomén Malorka. Ja som si to vymyslel, tak som si to aj vyhral. Ale Rebeka bola vynikajúca, zo pár to som dala ona, takže super, ďakujeme. Tá Karpatská je brand, je značka, ktorá trvá 40 rokov a myslím si, že nám ju závidí celá salokárska Bratislava, o Slovensku ani nehovoriac, lebo tam naozaj to trvanie tých družstiev bolo oveľa menej rokov, vydržali pokope. Takže či už nám to závidia aj Juve, alebo nám to závideli iné manšafty, možno aj tie Salamy, ktoré sa už dávno rozpadli, z ktorými vyzerali prvý. Prečo to trvá? No jednoducho sme sa naozaj dobre vyskladali. Sme sa našli, mali sme to šťastie a ja som strašne rád, že som súčasťou tejto rodiny a tejto generácie.
čaká a mladý ti tiká a žena ti nedá dýchať. Keď partiu stretnem a do lopty kopnem, spomienky ožijú mne. Futbal sme hrali a boli sme mladí a mali sme, trvali sme. Karpatský vietor je krutý, počítaj, láska moja si. K nohám ti dám zlaté pruty, inak sa vôbec nevráti. Karpatský vietor je krutý, počítaj, láska moja si. K nohám ti dám zlaté pruty, inak sa vôbec nevráti. Karpatské doky, to všetky tie roky pozná tak ako včela. Vody a góly, to sme videli, to je náša sila. Karty a pivo, nech nie je tlivo, vína si dáme času. Promile stúpa a všetci z hurta spievame hymnu našu. Karpatský vietor je krutý, počítaj, láska moja spí. K nohám ti dám zlaté prúdy, inak sa vôbec nevráti. Karpatský vietor je krutý, počítaj, láska moja spí. K nohám ti dám zlaté prúdy, inak sa vôbec nevráti. Mám medailu zlatú a na hlave vatu, som kráľom, som víťazom. Hrdlo ma suší a pečenka tuší, že pivo tečie potokom. Nedeľa ide a kto zasa príde, hojí si do kolien drať. A kto dneska vyhrá a kto zasa prehrá, to je nám jedno už sám. Karpatský vietor je krutý, počítaj, láska moja si. K nohám ti dám zlaté pruty, inak sa vôbec